Čau, čau, já jsem z Prahy. Kolikrát na koncert jenom tady? Když to tak počítám, tak už to asi kolem 30 dohromady. A tento rok je to druhý, byl jsem v sobotu v Výchově. A minulý rok jsem měl sedm. Super, a ještě to chytáš ten rok? Ano, chystám se ještě jedu do Berlína, do Vídně a do Kozova. Paráda, tak velký fanoušek. Ano, já jsem velký skalní fanoušek, už to poslouchám jako 30 let. Ahojte, máme tu takéto krásne faninky, odkiaľ ste prišli? Z Banskej Bystrice. Veľké fanúšičky? Áno. A už ste ich niekedy videli naživo? Vážne prvýkrát? Máte sa na čo tešiť. A koho to tu máme? Koho to tu máme? Človek by ani neveril. Kníže, kníže, čauko. Čaute. A ty čo tu? Všetci rockery sú tu podľa mňa. Helpy fanúšik? Gitary, mám rád aj piesne, to všetko hovoria piesne. Čaute, odkiaľ ste prišli? Zlaté Moravce! Áno, áno. Zďaleka sme, ale Zlaté Moravce sú kúsok. No. Prvýkrát na koncerte Rammstein? Na Rammsteine, áno. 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 Áno, áno. Pristali, raz tu viac. Každý z nás je zamaskovaný. Spája nás len jedno. Zelená krv.
Slovenska. Kade? Nová Baňa. Uj, Baňa. Čo je Čechom zlatá Praha, to Slovákom Nová Baňa. Tak ahojte, máme tu veľkého fanúšika z... Kade si? Banská Bystrica. Som počula, že si zorganizoval zájazd na toto skvelé podujatie. No jasné, plný autobus, 52 ľudí. Ďakujem.